Viete, čo nahrádza klasickú obyčajnú vaňu? Voľne stojaca vaňa do priestoru alebo s opretím o stenu. Kedysi menej používaná voľne stojaca vaňa kvôli cenovej nedostupnosti, ale dnes si ju môžeš už dovoliť aj ty. Vane voľne stojace máme v rôznych rozmeroch. Napríklad táto 180 na 85, kde kľudne vojdem ja aj s mojou manželkou, lebo ju máme doma. Jediný mínus pri tejto vani je ten, že je veľká, tak automaticky potrebuješ veľkú a priestrannú kúpeľňu. Ale aj na toto máme riešenie. Ale ak ju máš, tak takáto vaňa v nej vyzerá ako dokonalý kúsok. Toto je napríklad toto riešenie, voľne stojaca vaňa s opretím o stenu. Aj dlhšej strany, aj kratšej strany. To je nový trend, vďaka ktorému si môžeš dopriať takúto vaňu aj v menšej kúpeľni. Namiesto klasické obmurovanej vane si vyber túto, ktorú jednoducho pritisneš aj ty sám k stene. Mimochodom, vaňu vždy odporúčam si takto vyskúšať, ľahnúť si do nej. U nás túto možnosť máš. Do každej vane ťa pustíme si ju takto otestovať, ako ju teraz momentálne testujem ja. Tak neváhaj a navštív nás v Volare.